Vítajte kamoši dnešného videa. Dnes budeme testovať najdrahšiu voňavku na svete pre psy od značky Dolce & Gabbana. Poďme ju otestovať spolu. Poviem vám na rovinu, že celé 100 ml balenie za 100 € sa mi kúpať nechcelo, tak kúpujeme vzorku, ale každopádne je to originál. Dobre, môžeme začať s testom. Poďme si ju rozbaliť a otestovať mne ako vonia a potom ju dáme otestovať Bennymu. Mne voňala dobre, veľmi dobre, taký, ja neviem, trošku kokos, trošku lúčne kvety a niečo ešte som tam cítil drevo a podľa mňa je to veľmi dobrá vôňa. Takže poďme ju dať otestovať Bennymu. Dobre, no poďme mu to dať otestovať. Povedz, Ben, ti schváluješ. Dobre, idem to nastriekať sem. Už sa vlastne striekajú voňavky pre psov, keby ste nevideli. Dobre, tak poďme to striekať. Dobre, už mám to striekli. Čo povieš? A trošičku cítiš na čumáčku, čo? Ale vôňa je príjemná. No čo, schváluješ? Ale už to Bennymu prestalo vadiť. Tu pozerá kolegyňu jednu. A škrečok, to celkom fascinuje. To chvíľku ešte potrvá, jemu to prestane vadiť, zhruba taká minútka, a potom mu to úplne prestane vadiť, ale vlastne tie voňavky sú bez alkoholu. Ak sa vám video páčilo, určite dajte like a odber a ďakujeme za zhliadnutie a napíšte do komentárov, či by ste svojmu psíkovi kúpili voňavku za 100 €.